Sen o vlastnom bývaní sa splnil prevažne rodinám s deťmi. Niektorí čakali na pridelenie aj niekoľko mesiacov. Viete čo, bolo to vyše 3/4 roka, čo sme dávali žiadosť. Trošku sme sa obávali toho, že to nestihneme, koľko je akože nátlak na tieto nové byty. Ale chvála Bohu, sme ho dostali, tak sme šťastní. Ste spokojní aj s podmienkami? Áno, so všetkým. Ako je to trošku viac tá suma, ale zase čo by sme chceli, keď to máme všetko nové, takže sme spokojní. Spokojní, nemusíme sa sťahovať už viac po podnájmu. 24-bytový nájomný dom postavila súkromná spoločnosť Tomistav Kanianka na vlastné náklady. Rozpočtovaná suma bola 1 042 000 eur. Išli sme tam nejakých 10 000 eur lacnejšie oproti prvej bytovke, lebo sme vlastne máme zazmluvnené aj tretiu bytovku, tak sme tam dali zľavu z ceny. Mesto Prievidza chce dom odkúpiť do vlastníctva z úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a z dotácie z ministerstva výstavby, o ktorú požiada. Dovtedy všetky rizika spojené so stavbou a jej financovaním znáša investor. V podstate je to pre našu firmu dosť náročné, lebo vlastne my to musíme celé prefinancovať. My v marci začíname stavať bytovku, vlastne teraz ju kolaudujeme, ale vlastne peniaze uvidíme až na budúci rok, niekedy začiatkom septembra. Pre mesto je to však výhodná forma, ako zabezpečiť rozvoj a prírastok nových obyvateľov. To je ten hlavný cieľ, ktorý sledujeme, vytvoriť možnosti bývania k tomu, aby v podstate nám tí obyvateľia prichádzali, aby nám počet obyvateľov neklesal. A myslím si, že to mesto nadobúda takú novú dynamiku. Nová bytovka je plne obsadená. Mesto stále eviduje množstvo žiadostí o poskytnutie nájomných bytov. Ich výhodou je, že nájomníci pri dodržaní stanovených podmienok v nich môžu bývať prakticky doživotne a majú pocit, že sú vo svojom. Aj preto by do konca budúceho roka mala na Gazdovskej ulici vyrásť aj tretia takáto bytovka. Plánujeme v tomto projekte pokračovať práve preto, že ten záujem je stále vyšší, ako teda máme ponuku. Nový nájomný dom má 4 nadzemné podlažia a 2 samostatné vchody. V každom z nich je 12 jedno-, dvoj- a trojizbových bytov. Bytovka má všetky prípojky na inžinierske siete a pripojenie na centrálne vykurovanie. Okolie domu má plnú občiansku vybavenosť, vrátane základnej a materskej školy, prístupovej komunikácie a parkovacej plochy.